show Monsejovci. Po mojej pravej strane sedí pán Mojsej a pani Mojsejová. No tak dobrý deň! Dobrý deň! Ako sa máte, pán Mojsej? Viežím sa ako kráľ, chodzím hore dolu, cestujem. Ešte cestuješ! Do Kolany! Ty sa nemá za ničo chváliť, bo ty si čudák. Prečo čudák? Ty si čudáčka! Je, čudáčka? Se práve ty, bo tvoja matka ťa nechcela. Ty žena! Čo ty tu hovoríš, že mu moja matka nechcela? Teba nechcela! Keby nie ja, tak nemáš také drahé šaty! Vieš čo, môj milý? Chusa umyť a potom sa rozprávaj. Pani Mojsejová, prečo sa hnievate na svojho muža? Lebo má porvať za s inou ženou, tá preto. On je homosexuál. Ja teba podvádzam, ty ma podvádzaš, máš šaty za 12 tisíc a si tu asi tu vychaluješ, že máš šaty za môj peniaz. Ale počúvaj, čo je muž, čo má muž, to aj žena. A nie ja ty, počúvaj sem, ja ťa veľmi ľúbim a ty ma podvádzaš inou ženou, nehambíš sa, ešte máme dva deti, dievčatá už dospelé a ty chceš inú ženu. Ja som frajer, môže vysť s kým chcem. Počúvaj, on je sráb. Ja sráb, ja muzikant. Ty si muzikant? Ty si sráb, svinia. Čo ty tu hovoríš? Prečo ma tu ponižuješ? Keď si ja muzikant. Ty ma ponižuješ, že som štareda, ty som štareda, prečo si ma zobrala za ženu? Ja len srandujem, ty si moja žena, milujem ťa. A vieš čo si? Podvodník, ty veľké pery. To tak treba. Tak treba, ej, ty robí sexuál. Ty ani nerozprávaj, pozri na seba, jak vyzeráš, jak degeš, ty neger. Ja neger, ty negrica! Ja negrica, se prosím sa na seba, jak vyzeráš, ty žirafa! Ty si muzika,